Srdečne vás pozdravujem do Ríma, som Jana Gavalcová a navrhla som uniformy pre slovenský pavilon na Expo Milano 2015. Návrh uniforiem vychádza z mojej konceptuálnej kolekcie Trúblu, v ktorej som oslavila modrotlač ako fenomén stredoeurópskych území, pokojnú krásu indigovej modrej a jej ručného spracovania. Keď som v roku 2012 začala pracovať s modrotlačou, vnímala som ju ako súčasť našej histórie. Som veľmi rada, že bola zapísaná do reprezentatívneho zoznamu kultúrneho nehmotného dedičstva Slovenska. V súčasnosti tento koncept neustále rozvíjam a hľadám nové spôsoby využitia tejto úžasnej techniky. Je mi cťou, že som svojou tvorbou mohla prispieť k vizuálu nášho slovenského pavilónu a reprezentovať tak Slovensko vo svete.